Bolo nebolo, raz v zime sa autíčka Tutút rozbehli do hôr užívať si snehové radovánky. Spolu s nimi vyrazil aj Tutút pretekár, hasič, buldozer a policajt. Ahoj, deti, tiež máte radosť, keď napadne sneh? Ako vidím prvý sneh, hneď sa začnem tešiť na Vianoce. Čo keby sme ozdobili jeden stromček v prírode? Skvelé, ideme! Riadne chumeli, rozhľadajú sa v zasneženej krajine a hľadajú ten najkrajší strom. Konečne! Hasič naložený až po strechu ozdobami schádza z cesty a ide zasneženou pláňou. Mierí priamo k stromu. Tak, sem a tu! Postupne vešia všetky ozdoby, len vrcholok stromu je prázdny. Taktiež tamto! Kamaráti, pomôžte! Vyskoč na mňa! A hop, tak a ešte buldozer. Hop! Teraz sa snažte! Vytiahni sa! Uf, nevrte sa! Pozor na rovnováhu! Opatrne! Spadnem! Pozor! Pozor, pozor! Bác! Buldozer aj pretekárske auto sa váľajú v záveji. A guľa letí! Tancuje vo vetre so snehovými vločkami, vietor ju poháňa, pohráva sa s ňou a nesie ju ďalej a ďalej. Vietor guľu zľahka ukladá do snehovej periny. Trošku sa zatočí, zavrtí a potom sklzne zo záveje na zamrznutý rybník. Jej, a čo teraz? Pretekár sa rozbehol pre vianočnú guľu. Ale čo sa deje? Kolesá mu preklzávajú a vôbec nepočúvajú. Na ľad odvážne vyráža buldozer. Ale hneď pri brehu dostáva šmik, točí sa. Pozor, strom! Tak toto predsa nepôjde. Na to sa musí chytro. To chce korčule. Tak, a idem pre vianočnú guľu. Uí, to je paráda. A som tu. Opatrne, zľahka, nech mi zase nevyklzne. Tak, tu, kamaráti, tu ju máte. Tak, a skúsi to znovu. Hasič, na neho pretekár, hore buldozer a už, tak, ozdoba drží na špičke stromu. Skvelé! Tutút, kamaráti, to ale bola zábava. Keď si pomáhame, tak sa všetko podarí. A tiež sa musí všetko dobre premyslieť. Ahoj!